Konferencia o budúcnosti Európy sa skončila pred 2 mesiacmi a zatiaľ, čo sa v Bruseli či Štrasburku už príjmajú uznesenia o zahájení konventu na revíziu základných zmluv EÚ, občanov členských štátov trápi niečo úplne iné. Sú to predovšetkým dôsledky pandémie, ako i vojny, zdražovanie, rastúce ceny energií a potravín. Tu musíme prinášať rýchle a efektívne riešenia. Zdôrazňujem pri tom, že názory na budúcnosť Európy občanov 21 členských štátov neboli vôbec náležite reflektované v záveroch, a to vzhľadom na nejasné organizačné podmienky. Doposiaľ nie sú dostupné ani oficiálne preklady do jazykov všetkých členských štátov vrátane slovenčiny. Aký signál týmto vysielame občanom? Nedávno som si dala na Slovensku vypracovať prieskum, ktorý jasne hovorí, že občania chcú od nás primárne riešenia na zdražovanie, rozvoj ekonomiky a pracovných miest. Až 3/4 obyvateľov Slovenska sa totiž bojí, že nezvládnu zvyšovanie cien. Problémom EÚ je, že často koná tam, kde kompetencie nemá, a nekoná dostatočne tam, kde môže priniesť tak potrebné riešenia.